O cholero, či to Freddy Fazbear? Kurník šopa, čomu aj ja nemôžem robiť vo filmoch. Takže čaute všetci, zavolám to Matthew a v dnešnom videu tu máme Five Nights at Freddy's trailer, reakciu, áno, bude to prvá reakcia na kanále, konkrétne z tohto filmu, ktorý má Vince niekedy tak o mesiac. A asi hej, nebudem to obkecávať ďalej a poďme rovno na to, ne? Hi, this is Mike. I was just calling to see if that job that you offered was still available. Mike má dieťa a na toto sa nepamätám. Yes. The security guard. I will take anything. This place was huge in the 80s with the kids. They shut it down years ago. The owner's just not ready to let it go yet. I will work and you will sleep. Páne Bože. Ľudia, kebyže mám byť nočný strážnik, ak posledná vec, čo si zoberiem so sebou, bude moje dieťa. Čo ak prídu nejakí kradežníci a ukradnú mi dieťa, keď budem dávať pozor na iné veci? To je akože halus, bláznovstvo, šialenec. Ale vyzerá to celkom zaujímavé, celkom dobré aj tie obrázky, aj toto všetko. Začína to byť dosť zaujímavé. All you have to do is keep your eyes on the monitor. Welcome to Freddy Fazbear's, where fantasy and fun come to life. Okay. Aj, už to je tu. New security guard. Can I help you, officer? Have you met them yet? Takže tu bude aj policajtka. Officer? Have you met? Tento obrázok vyzerá zaujímavo, ale mám taký pocit, že niekto tu chýba. Neboli náhodou 5 v jednotke, lebo ak sa nemýlim, nepamätám, Mike Schmidt bol v jednotke, neviem. Takedy, keď som bol strašne malý, keď som bol tretiak, štvrták, tak vtedy asi strašne veľa bolo to FNAFka, aj veľakrát, aj všetci to vtedy hrali to, niekedy, hej, to sú staré časy, ale pamätám sa, neboli 5 náhodou. Freddy, Chica, Bonnie, Foxy. OK, dobre, poďme ďalej. Met who? Them. Opa. Si pána. Tak tí vyzerajú ale dosť reálne. Toto vyzerá parádne, toto vyzerá dobre. Toto sa mi páči. In the 80s, kids went missing. The police searched Freddy's top to bottom. Hello? They never found them. That's why the place shut down. There are ghost children possessing giant robots? Thanks for the heads up. Technically, they're animatronics. What do they want? They want to make her like them. Si pána, dosť zaujímavé, premyslené. Tell me how to stop them. It's too late. Bobby, go! Where to? Why do I always get the weirdos? Pána, OK. Aha, takže zaujímavé, náš slavný youtuber Korix bude robiť taxikára. Why do I always get the weirdos? Do čerta, ale ten Freddy je akože strašne veľký. To neviem, či to tá typkyňa je malá, ale to ten Freddy, aspoň to tá jeho hlava je strašne veľká. Iba, že by to bol Golden Freddy. Čisto teoreticky taxikár nebol v tom príbehu, alebo sa mýlim, neviem, nepamätám. V žiadnom taxikárovi v FNAFku nebolo spomenuté. OK, zaujímavé, dobre, to by bol prvý trailer. OK, dáme druhý, hej, poďme na to.
No a tu sú presne tí krádežníci, o ktorých som vám rozprával. Ejha. O čo sa stavíte? Ja sa stavím aj o 1000 robuxov, že tam je jeho dcera, Mikeova dcera. Ja o to sa stavím. Ejha. Útok. OK. Chica útočí. Mňa by zaujímalo, čo vlastne urobia tí animatronici ľuďom, keď ich chytia. Akože, pamätám sa, kedy boli teórie, že nájde ťa, chytí ťa, vystraší ťa na smrť a zomrieš. Alebo že ťa oblečú ako animatronika, alebo ja neviem. Nepamätám, proste už som starý na také veci. Akože, nemyslím to tak, že by Five Nights at Freddy's bola zlá hra alebo zlá séria. Nie. Sériu aj hru mám rád. To je moje detstvo, ale už nepamätám toho moc veľa. Akože viem, že teraz prišlo to Security Breach, alebo ako sa to volá, neviem, nejaké ďalšie pokračovania a neviem. Nestihol som si to pozrieť. Anyways. I have a job for you. Piece of cake, really. Give me your hand. Security gig. Hello? Hej, nesľubovala náhodou, že nebude sa prechádzať, že pôjde spať. Mala spať, no. Tak toto vyzerá. Welcome to Freddy's. Have you met them yet? Met who? Ej, začína šovka. Foxy, Bonnie, Chica, and Freddy. Back in the 80s, some kids went missing. What is this? That's why the place shut down. The police searched Freddy's. Hey! They never found the kids. Ty pána, kebyže takto nájde Freddyho, tak sa doseriem, ale z tých mega nôh to on určite jaké číslo musí mať 50-ky? Ne. 130-ky Jordany, alebo nejaké veľké proste musí on mať pána. Riadne nohy. Ale no tak kamo. Kebyže idem pozrieť sa na Freddyho, tak pozriem pomedzi toto jeho medzery, alebo ja neviem, hociak, len nie na do úst mu pozerať. Teraz bude jumpscare. Ghost children possessing giant robots. Tell me how to stop them. You don't. It's too late. He's coming. Ejha, a toto je kto akože? Je Springtrap? Že by najskôr? Asi hej, ten v jednotke nebol, ale zaujímavé, že ho pridali. Toto zaujímavé je. Aha, a to je všetko asi, čo tam trailer ponúka zatiaľ. Takže to by bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám video páčilo, neváhajte, dajte like, koment, odber, poprípade píšte, ak chcete ešte nejaké reakcie na dačo iné. Pošlite proste, keď chcete dačo, píšte do komentárov a ja idem spac. Sebi ruke kriptone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti. Sebi ruke kriptone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti.